Tak pekný večer všetkým, ktorí si našli čas a namiesto hokeja prišli sem, alebo namiesto čohokoľvek možno aj príjemnejšieho ako posedávať pred počítačom. My sme sa rozhodli v Coaching Plus tento rok otvoriť, ja neviem, niekoľko výcvikov a k tým, čo bolo v pozvánke, čiže k výcviku supervízii a mentorovaniu, sme sa rozhodli urobiť takýto informačný webinár, preto lebo sa nám zdalo, že nám ľudia telefonujú a sme si tak povedali, že toto bude také, že dve muchy jednou ranou, alebo aj viac much jednou ranou. No, a strašne veľa ľudí prejavilo záujem, ale nie všetci sú tu. Takže to nahrávame, ak je to OK, tak to nahráme a keď príde čas, tak im to odpošleme. Moje meno je Vlado Hambálek. Ak sme sa ešte nezažili alebo nestretli a vlastne som rád, že vidím aj ľudí, ktoré známe tváre a vidím aj ľudí, ktorí sú alebo len pamäťou mi, že už mi nefunguje, alebo sme sa teda nestretli. A teda keď nielen, že vidím, tak niektorí ste zapnutí, takže vidím a niektorí vidím mená. Hej? Alebo si viem predstaviť za tými menami aj presne tak Angelika. Za tvojim menom som si vedel predstaviť aj tvár. Bude to taká štruktúra tohoto nášho spoločného stretnutia, že v prvej polovici by som sa venoval aj preto, lebo je dlhší, aj preto, že má komplikovanejšie podmienky vzdelávaniu v supervízii. Predstavil by som vám trochu tú štruktúru, formu práce lektorov a prípadne by sme venovali otázkam priestor, ktoré vy máte. A v druhej časti tohto infowebináru by sme sa venovali, a ak sa pridá k nám Silvia, tak obaja lektori, ak nie, tak iba ja, tak by sme sa venovali viac tej téme mentorovanie pre tých, ktorých zaujíma práve táto téma. Takže buďte trpezliví a láskaví, alebo si choďte niečo urobiť tí, ktorí nechcete počúvať o supervízii. A ja by som to spravil tak, ja som si urobil takú krátku vlastne prezentáciu, ktorou vám vlastne vysvetlím alebo predstavím také tie kľúčové informácie a potom sa k tomu môžeme otvoriť, verím, že burlivá diskusia. No, každopádne, toto je náš, pokiaľ ide o supervízny výcvik, tak my máme akreditovaný supervízny výcvik a máme vlastne teraz, bude to štvrtý beh, ktorý rozbehneme, máme doteraz za sebou dve behy, ktoré sú ukončené. Ten prvý bol pre pomáhajúce profesie viac menej zmiešané, čiže kto sa prihlásil, boli tam ľudia od psychoterapeuti, poradenskí psychológovia, boli tam kouči, boli tam ľudia, ktorí sa venujú mediácii. A ten druhý výcvik, ktorý máme absolventov ukončených, to sú väčšinou ľudia, ktorí pracujú v systéme pedagogicko-psychologického poradenstva v školstve. Aj ten tretí výcvik je viac pre ľudí, ktorí ten ešte beží, pre ľudí, ktorí pracujú v tom systéme výchovného psychologického poradenstva. A tento štvrtý beh by mohol byť zase tak ako keby pre širšiu komunitu, čiže nie uzavretú úzku komunitu, ale širšiu. Čiže to úplne na úvod, že pre koho vlastne ten výcvik je určený, tak je to pre pomáhajúce profesie, ktoré chcú, alebo ľudia, ktorí v nich pracujú, chcú byť supervízormi. A môžu to byť od psychológov, cez sociálnych pracovníkov, ale aj po tie novšie pomáhajúce profesie, dajme tomu, že kouči, alebo napríklad tí mediátori. Preto to hovorím, že verím, že tak vznikne taká relatívne heterogénna a obohacujúca sa skupina, kde sa môžu ľudia učiť nielen od nás, ale aj od seba navzájom cez svoje vlastné skúsenosti.
To, čo sme už ľuďom, ktorí sa prihlásili, napísali, tak k tomuto výcviku existuje taký manuál, cca 14-stranový, ktorý vlastne zadefinováva podmienky, ktoré musia tí ľudia splniť, aby možno potom mohli dostať ten certifikát. A ten certifikát vás vlastne oprávňuje zapísať sa do zoznamu supervízorov, ktorý vlastne drží Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, do takéhoto zoznamu, ale aj do vznikajúceho zoznamu supervízorov, ktorí pracujú v systéme alebo mohli aplikovať supervíziu v systéme poradensko-psychologických služieb v školstve. A možno, že aj nielen poradensko-psychologických služieb, ale aj širšie rôznych iných, keď je to výchovné a psychologické poradenstvo, tak v tom výchove to sú hlavne organizácie, čo len polepšovne, reedukačné domovy, teda LVSK. A možno, že sa to teda do budúcnosti rozšíri aj na kontext pedagogiky, to sa ešte uvidí. Nakoniec tá supervízia je v tom školskom zákone po novom zadefinovaná a podobne ako je supervízia zadefinovaná aj v zákone o službách a sociálno-právnej ochrane. Čiže v týchto troch zákonoch sa ten pojem spomína a aj sa vlastne odkazuje na to, že by to mal byť kvalifikovaný supervízor. Takže sa vrátim oblúkom k tej myšlienke, že po absolvovaní toho výcviku by ste mohli byť v takomto zozname. Alebo v ktoromkoľvek z tých dvoch zoznamov, možno ten druhý vznikne a v tom jednom, ktorý už je zapísaný. Čo teda není až tak dôležité, lebo aj tak si ľudia vyberajú v tých organizáciách supervízorov podľa mňa, nielen podľa toho, či ste v nejakom zozname, ale či tá práca je pre nich zaujímavá, či ich oslovuje. No. Pokiaľ ide o tie príjmacie kritériá do supervízneho výcviku, tak tam je to trošku také komplikovanejšie. Ja teda očakávam, že ľudia, ktorí sa hlásia do supervízneho výcviku, majú prax v nejakej pomáhajúcej profesii a že tá prax nie je krátka, že je dlhodobá. Ja teda... Pôvodne to bolo, že 10 rokov, teraz sme dali, že 8 rokov pre tento beh. A neberte to úplne striktne, lebo ja napríklad som išiel do supervízneho výcviku po nejakých 6 rokoch svojej praxe. Čiže tiež som nesplňal by kritériá ísť do vlastného výcviku. A hovorím to preto, lebo ak máte menej praxe ako 8 rokov, tak tie individuálne prípady vieme prediskutovať. Prečo hovoríme o praxi a prečo hovoríme aj o tom počte, že teda z našej perspektívy by supervízor by nemal byť na začiatku svojej profesionálnej kariéry. Práve preto, lebo má byť oporou pre ľudí nielen na začiatku svojej profesionálnej kariéry. Možno, že pri tom mentoringu budem rozprávať zase trochu iné veci, ale aj pri tom mentoringu je podľa mňa veľmi dôležité, aby ten človek, ktorý je mentorom, mal životné a profesionálne skúsenosti. Takže preto tá podmienka tých 8 rokov. Ďalšou podmienkou, a tiež to je taká podmienka, nepodmienka, je, a už to aj vidíte v tej prezentácii, úvodné stretnutie, to je vlastne to prvé májové stretnutie pri tomto vzdelávaní, kde okrem toho, že cieľom toho úvodného stretnutia je spoznať lektorov, lektori toho výcviku, takí tí úplne dvaja, to som ja a Zuzka Zimová, a taký ten, u nás my to máme trošku už, keď máme takého jedného Skálu docenta, on sa nevolá Skála, lebo Skála už umrela, volá sa Ivan Valkovič, on není na počas toho výcviku stále, ale keď si vytvorí ten čas, tak z takej tej starešinovskej pozície v tom výcviku je aj Ivan. A ešte aj poviem, v akej inej pozícii, keď na to príde a budem predstavovať lektorov. Ale teda ten základ toho výcviku, vediem ho ja a Zuzka Zimová. Zuzka Zimová je pôvodne špeciálna pedagogička, pracovala dlhé roky v pedagogicko-psychologickom poradenstve, robila riaditeľku Centra výchovnej a psychologickej prevencie, potom robila riaditeľku poradne v Peťke, potom išla do návratu. Potom sme sa stretli na ústredí práce, robila tam najprv metodičku pre referáty poradensko-psychologických služieb a potom pre taký novovzniknutý odbor výkonu opatrení sociálno-právnej ochrany, čiže pre detské domovy, nielen pre psychologov, ale aj pre iné profesie.
a potom odišla a je na vlastnej nohe. Takže to je, keďže tu Zuzka s nami není také stručné profesionálne predstavenie. A prečo, vrátim zase z tej myšlienky, aby som nebol zabiehavý, to úvodné stretnutie je o tom, aby ste možno mali možnosť okrem spoznania nás a frekventantov, a aby ste si mohli zažiť napríklad ten spôsob tej výučby, ako my vlastne lektorujeme veci, aby ste vlastne videli, ako my chápeme ten koncept supervízie. Ja hodne pracujem aj s ukážkami v tých úvodných stretnutiach, aby ste mohli vidieť, že aké zručnosti sa vlastne očakávajú, pokiaľ ide o supervíziu a kompetencie. Tak okrem týchto vecí, to úvodné stretnutie je o tom, aby ste si aj posúdili vlastné poradenské zručnosti. Pretože my si myslíme, že poradenské zručnosti sú predpokladom toho, aby ste vôbec do supervízneho výcviku mohli ísť, čo ich máte zvládnuté. Čiže ten výcvik nebude dosycovať ľudí v základných poradenských zručnostiach. Čiže nemám ambíciu učiť ľudí aktívne počúvanie, nemám ambíciu učiť ľudí otvorené otázky, nemám ambíciu učiť ľudí priamu komunikáciu, nemám ambíciu učiť ľudí štrukturovať poradenský proces, nemám ambíciu učiť ľudí zameriavať sa na identifikovanie toho, čo je potrebné ako keby v kontrakte uchopiť a prepracovať počas konzultácií. Toto sa všetko očakáva, že už viete, keď idete do tohto typu vzdelávania a že tie zručnosti máte osvojené. Tak. A neviem, či to bol súhlas alebo nesúhlas, ale bolo to počuť. Hej, možno nesúhlas. Dokončím tú myšlienku. Ale opäť, máme to také, že ja si myslím, že ja tie poradenské zručnosti tiež nemám na tej ideálnej, na tej, že 10 z 10. Čiže na tom prvom stretnutí budete mať možnosť, a aj preto je dôležité, aby ste si na to stretnutie priniesli vašu nahrávku poradenského sedenia, alebo koučovacieho sedenia, alebo mediačného sedenia, alebo vlastne toho reálne, čo robíte v tej roli, v ktorej ste, aby ste mohli sa pozrieť na tie zručnosti, ktoré som pred chvíľou popísal, v akej miere ich spĺňate a kde vlastne potrebujete možno dosýtiť, alebo kde vidíte vy, alebo aj kolegovia, ktorí budú s vami počúvať tú nahrávku Priestor pre rozvoj. Je to preto, lebo sa nám proste stáva občas, že prídu do výcviku ľudia, ktorí nemajú dostatočný level tých základných zručností a potom je to veľké také, ako, že zadrváhava to, alebo sa ľudia trápia. Takže tá prvá dvojdňovka bude aj o tom, aby ste mali možnosť reflektovať a vlastne aj zadefinovať si taký priestor pre rozvoj v tých konkrétnych poradenských zručnostiach. Tým sa my potom vracať už nebudeme počas toho výcviku ďalej. Respektíve budeme, ale nebudeme na nich pracovať, nebudeme ich rozvíjať. Budeme očakávať, že si ich budete osvojovať ďalej alebo dosycovať to, čo potrebujete dosytiť svojou líniou. Pretože na tom výcviku sa budú učiť supervízne kompetencie a supervízne kompetencie, ktoré sme tým, ktorí mali záujem, poslali v tej príručke, tak tie supervízne kompetencie vlastne sú nadstavbou nad tou bázou tých poradenských zručností. Čiže vlastne existuje nejaký poradenský proces a supervízia je vlastne primárne nadstavbou nad ten poradenský proces. Potom, po tej prvej dvojdňovke je vždy taký ako keby priestor, že ideme ďalej alebo neideme ďalej, rozhodnete sa. My nevylučujeme ľudí z výcviku, to nie. Ani ako keby netlačíme nejak, že aby ste nešli ďalej. To bude vaše rozhodnutie, či ísť alebo neísť, ale tie ďalšie sedenia, dvojdňové stretnutia
sú už teda venované plne supervízii. Toto je odlišné napríklad od modelu, ktorý má Jano Gabura s Evou Midlikovou, kde sa najprv učí ten poradenský proces a nahrávka poradenského procesu je niekde uprostred a potom, alebo nie uprostred, ale tak v prvej tretine a potom sa učí ten supervízny. My to máme teda takto, ako som to doteraz vysvetloval. Tie ďalšie stretnutia hovorím, že sú namerané na rozvoj supervíznych kompetencií a teda pozostáva to z takých troch častí. V prvej tretine toho výcviku sú stretnutia zamerané na rozvoj supervíznej kompetencie alebo supervíznych kompetencií v oblasti individuálnej supervízie. Slovo kompetencia používam tuto nie ako právomoc, ale ako zručnosť alebo schopnosť, ktorá je v niečom preukázaná. A v tej príručke k tomuto výcviku sú zadefinované supervízne kompetencie, napríklad, že supervízor vie utvoriť viacstranný alebo multilaterálny kontrakt, supervízor vie identifikovať problémové issue, alebo teda tú kľúčovú záležitosť, supervízor vie pracovať s rozvojovým potenciálom, supervízor vie posúdiť vývinovú úroveň supervidovaného a podľa toho intervenovať. Čiže my máme takú tú sadu zručností. V zásade je to taká kombinácia niečo, čo sme my zažili a potom zručnosti supervíznych organizácií, ku ktorej etickému kódexu sa hlásime, čo je Európska rada pre mentorovanie a koučovanie, ale v zásade, keď si pozriete tie supervízne kompetencie, tak či už klinické, alebo poradenské, alebo koučovacie supervízne kompetencie sú rovnaké, lebo primárne sú to supervízne kompetencie, o ktoré sa my opierame a v tej prvej tretine sa venujeme tomu, čo tam je napísané a to je rozvoj individuálnych kompetencií supervízora. Ja sa k tomu ešte za chvíľku dostanem, teraz preskočím, lebo v tej druhej tretine sa venujeme primárne rozvoju zručnosti pre prácu supervízora v skupine. A to je taká ako keby ďalší level toho vzdelávania, pretože okrem supervíznych kompetencií potrebuje supervízor, ktorý pracuje v skupine, mať osvojené facilitačné kompetencie. Takže vlastne skupinová supervízia je hodne o prepojení facilitačných zručností a supervíznych zručností. Čiže v druhej tretine toho vzdelávania sa venujeme fokusu na supervízny rozvoj v kontexte skupinovej supervízie, váš supervízny rozvoj. A v tretej časti toho vzdelávania ideme ako keby ešte ďalej a opäť sa pridávajú ďalšie kompetencie. A to sú kompetencie supervízora, ktorý pracuje s tímami alebo v tímoch. Čiže ako keby tá miera tej komplexnosti sa navyšuje. Posledné vzdelávanie jeden deň je venované aj supervízie organizácie, ale tam nemám tú ambíciu až tak ďaleko ísť, lebo zo skúsenosti vidíme, že si to vyžaduje ako keby nadstavbový výcvik. Ten budeme mať, ale tá supervízia tímov a organizácií budeme mať ako nadstavbový výcvik, ale tento je základný, nie ten nadstavbový. Čo chcem povedať ešte trošku podrobnejšie, keď som hovoril o prvej tretine vzdelávania, že sú tam supervízne kompetencie v rámci individuálnej supervízie, tak ono to vyzerá tak, že okrem samotných tréningov, tých zručností, čiže príležitosť trénovať v supervízii tie zručnosti, tak učíme niekoľko modelov supervízie. Jednak učíme modely, ktoré sa viažu na konkrétny prístup. To znamená, že máte možnosť zažiť workshopy napríklad supervízora, ktorý pracuje na riešenie zameraným spôsobom, alebo psychodynamicky orientovaného supervízora, alebo na človeka zameraného supervízora. Čiže vy zažijete a budete môcť vlastne vidieť aj trochu vyskúšať si supervízne prístupy, ktoré sú v zásade podľa jednotlivých škôl a zažijete aj supervízne prístupy, ktoré sú integratívne, čiže nie podľa školy, ale vytvorené pre supervíziu, čiže napríklad 7-oký model Hawkinsa so Shortom, alebo 7 konverzácií Clutterbucka, alebo to sú obsahové viac menej, alebo procesuálne modely
ktoré vlastne vám pomôžu, cyklický model Pečovalsketa, ktorý tiež budeme vlastne učiť. My hovoríme, že vám dáme švédsky stôl a cieľom toho výcviku je vybrať si, ochutnať, zažiť, ako to súvisí so mnou, ako to súvisí s tým, ako ja rozmýšľam, ako to súvisí s tým, ako ja fungujem. A vy si vlastne z toho švédskeho stola vlastne vytvoríte vlastný rámec. Finálny produkt, a čo vlastne aj okrem iného budete prezentovať na záver po tých 250 hodinách, je, ako, aký vlastne supervízny rámec ste si vytvorili, o čo sa opierate, ako rozmýšľate ako supervízor, aké stratégie používate, ako rozmýšľate o supervidovanom, ako rozmýšľate o teórii, ktorú vlastne do supervízie prinášate. Takže v tom prvom, v tej prvej tretine je ten výcvik zameraný na to, aby ste mali možnosť trénovať supervízne zručnosti, kompetencie a zároveň reflektovať tieto, toto svoje konanie cez rôzne modely supervízie. Buď ich tam objavíte, alebo si niektorí ľudia najprv sú v tej akcii, až potom reflektujú, niektorí ľudia najprv rozmýšľajú a potom ako keby napríklad si osvoja teóriu a potom skúšajú. Čiže budú tam rôzne príležitosti podľa toho, aký ste, aký preferovaný štýl učenia vlastne volíte. Zároveň už od prvej až do poslednej časti toho vzdelávania, jednak ešte predstupom, my vlastne očakávame, že chodíte do supervízie. Lebo žiaľ Bohu, aj takí ľudia sú, že nechodia do supervízie a chcú ísť na supervízny výcvik, tak tam to považujeme za neetické mimochodom. Ale teda viem si predstaviť, že sú oblasti, kde je supervízia takmer nedostupná. Čiže aj tam viem si predstaviť ľudí, ktorí hľadajú supervízora a chcú zároveň do supervízneho výcviku, lebo sa o tom dopočuli. Ale minimálne pred začiatkom výcviku by bolo fajn, aby ste mali skúsenosť so supervíziami u seba, na sebe. Ale prečo o tom hovorím, je, že som chcel dopovedať myšlienku, že počas výcviku budete musieť absolvovať supervízie vlastných supervízií. Nie len, že očakávame, že budete chodiť v tej roli, v ktorej teraz pôsobíte, čiže kouči do supervízie koučovania, ja neviem, poradcovia do poradenskej supervízie, ale my očakávame, že budete a potom aj doložíte supervíziu vlastnej, vlastnej supervízie a nahrávok, ktoré si vlastne budete robiť. Ten výcvik očakáva, že budete robiť 4 nahrávky, svojho počas toho vzdelávania, ktoré budú ale hodnotené, alebo tak budete nimi sprevádzaní externými hodnotiteľmi. Čiže súčasťou tohto vzdelávania je to, že vy si urobíte minimálne 4 nahrávky, ktoré, na ktoré dostanete hodnotenie. Myslím si, že ja teda nedávam písomné, ja sa s tými ľuďmi väčšinou stretnem a rozprávame sa o tej nahrávke, ale niektorí kolegovia majú skúsenosť, že dávajú aj písomné hodnotenie tej nahrávky. Je to také slobodné u nás, ale dostanete určite ako keby taký pohľad externého kolegu na vašu nahrávku supervízie. A 4-krát počas tohto výcviku je to podmienka. Súčasťou toho vzdelávania je aj supervízna reťaz. A supervízna reťaz znamená, že počas celého vzdelávania budete mať jedného člena skupiny a každé to dvojdňové stretnutie budete mať možnosť supervidovať opakovanie jedného a toho istého člena z tej skupiny. Aby ste videli, ako sa mení dynamika supervízneho vzťahu alebo aj vzťah samotný medzi supervízorom a supervidovaným, tak je to taký opakovaný zážitok. Čiže 10-krát budete mať tú možnosť byť v dvojici s kolegom z výcviku a zároveň budete supervidovaní iným. Čiže je to taká ako keby situácia, že vy budete niekoho supervidovať 10-krát a niekto iný ako ten, koho vy supervidujete, bude ale tiež z výcviku supervidovať vás tiež 10-krát. Čiže zažijete si obe tie možnosti alebo obe tie skúsenosti a vždy po takejto hodine supervízie budete mať potom možnosť reflektovať, čiže obe tie skúsenosti aj v roli supervízora, aj v roli supervidovaného sú procesované potom v bezpečnej takej malej skupine buď supervízorov alebo supervidovaných. Zároveň odporúčame
aby vznikli počas vzdelávania regionálne stretnutia alebo možnosť na regionálne stretnutia, kde môžete sa dostať ešte k tomu, čo ste prebrali a rozprávať sa s kolegami o tom, ako vyrastiete a rozvíjate sa, čo vám to dáva, kde vy vidíte tie miesta pre rozvoj. Takéto regionálne stretnutia môžu byť rôznorode tematicky zameráte, to sú samoriadiace skupiny, čiže tam není nikto z nás, ale bude aj príležitosť mať externe si pozvať na takéto regionálne stretnutie niekoho z toho stafu, o ktorom budem ja dneska rozprávať, aby, a teda jeden, dvaja kolegovia, už viem teraz, že to je tá možnosť v rámci toho výcviku si pozvať na to stretnutie niekoho z toho stafu, aby vám pomáhal aj keď budete mať nejaké zaseknutia, alebo keď budete chcieť sa na niečo špecificky zamerať. Čiže to je pokiaľ ide o tie regionálne stretnutia. Kým pôjdem ďalej, keďže som pri tomto slajde, je niečo, čo sa teraz chcete opýtať, pokiaľ ide o zrozumiteľnosť toho, čo rozprávam hlavne? Tak, ja vás nevidím. Vidím Zuzku a Angeliku. Takže nevidím, že či sa niekto ohlasuje alebo neohlasuje. Musíte povedať, ak chcete. A keď nie, tak idem o kúsok ďalej. Je to OK? Hej. No dobre, tak idem o kúsok ďalej. Tá druhá časť toho vzdelávania je, ako som spomenul, venovaná rozvoju supervíznych kompetencií pre skupinovú prácu. A tam, ja ešte vlastne chcem povedať, že vy vlastne máte k dispozícii, bude taký cloud, kde bude veľa materiálu. Čiže všetky materiály, alebo všetko to, čo učíme, je už niekde spísané. A buď máte k dispozícii na tom cloude materiály, ktoré sme my publikovali a venujú sa nejakej špecifickej téme, ktorú učíme, alebo, to by som nemal hovoriť, lebo však ako keby práva, sú tam aj celkom ako dobré knihy, ne? Pre tých ľudí, ktorí napríklad čítajú v angličtine, ale máme nejaké české, čiže na tom cloude je veľa vecí už zavesených. Vrátim sa k myšlienke. Tá druhá časť je o práci so skupinou, preto ma napadli tie knihy, lebo tam sa opierame o takú knihu, že Group Supervision od Michael Carrolla. Tak, a ktorú tiež budete mať teda k dispozícii. Tá tretia časť, ako som spomenul, sú špecifika práce alebo supervízie tímov a tam máme dva také fokusy, alebo vlastne tri. Je to supervízia multidisciplinárnej tímovej spolupráce, čiže venujeme sa tomu, ako supervizovať týmy, ktoré sú zložené z rôznych profesí. Zároveň sa venujeme supervízii týmu, čiže to je situácia, kde vy ste vlastne požiadaní, aby ste sa pozreli z nadhľadu, lebo to je supervízia, a sprevádzali tým v tom, aby on porozumel tomu, ako medzi sebou tí ľudia fungujú, ako nadstavili spoluprácu, ako v tom týme je vytvorené psychologické bezpečie a tak ďalej a tak ďalej. Ale aj supervíziu v týme, to je niečo iné, to je keď vás tým pozve, že má napríklad zaseknutie v nejakom prípade alebo chce lepšie porozumieť klientovi alebo typu klienta. Takže tá tímová supervízia má také tri aspekty. Multidisciplinárna supervízia tímu, jej dynamike tej tímu a supervízia v tíme. Toto sú posledné, také tie predposledné, posledné záverečné stretnutie, toto sú také tie predposledné stretnutie a posledné je ešte aj o supervízii organizácie. Ako som spomenul, už výcvik končí tým, že vy počas neho dostávate všetku podporu našu k tomu, aby ste si vedeli vytvoriť vlastný supervízny rámec, čiže aby ste si vedeli zadefinovať, kto ste, čo ste, čo je vašou vlastne identitou. A ja na chvíľku teda ukážem, že ako taký supervízny rámec vyzerá. Ja budem prezentovať môj supervízny rámec na chvíľočku. Opala, neviem, čo sa tu tam ukázalo. Ten supervízny rámec vlastne hovorí o tom, že ako chápete supervíziu,
zároveň o aké vzdelanie sa vlastne opierate, čo je to, kým ste z hľadiska tej teórie a prípadne aj ako pracujete a prípadne nejaké veci, ktoré si vytvoríte smerom do budúcnosti, že tadiaľ to by ste chceli ísť. Takže toto je len tak, že k čomu vás vlastne ten výcvik bude viesť. Aby ste neučili sa naše veci, ale aby ste si vytvorili vlastné, ako som povedal, z tých švédskych stolov, tak som to tak povedal. Samostatnou kapitolou v tomto výcviku sú hostia. A teda našou hostkou, ktorú máme pre tému etika, je rodová citlivosť v supervízii, je Hanka Smitková. Hanka, neviem teraz, či je tu, lebo mi hovorila, že príde, ale to ja nevidím. Hanka, tu není podľa mňa. Takže pre tých, ktorí... Není tu podľa mňa, nevidím ju. Dobre. Tak pre tých, ktorí nepoznáte Hanku Smitkovú, ona momentálne učí na katedre psychológie, poradenskú psychológiu primárne, ale o tom napísala knihu, je to tak rogeriansky zameraná kolegyňa a teda venuje sa okrem iných tém aj téme práve rodová citlivosť a veľmi sa venovala a ešte stále sa venuje téma etiky. Ja o tej téme hovorím aj preto, lebo vlastne súčasťou toho vzdelávania je to, aby ste vy mali vypracovaný vlastný rámec a doňho zahrnuli to, čo považujete za etické dilemy, aké nástroje vlastne využívate pri identifikovaní etických dilem v supervízii, aké modely pre rozhodovanie alebo pre sprevádzanie supervidovaných používate, keď ste identifikovali nejaké etické dilemy. Čiže tá práca s etikou je u nás v tomto výcviku veľmi dôležitá a venujeme jej minimálne 2 dni. Pokiaľ ide o Hanku, tak ona bude mať určite jeden deň, minimálne jeden deň k etike ona, my tiež, akože my akože kmeňový, ale teda aj host. A plus ešte, teda ona bude mať špecificky jeden deň k tej práci, ktorá je rodovo a kulturálne citlivá. Tak. Toľko k tej štruktúre toho výcviku. A myslím si, že môžem ísť ďalej. Forma práce. Alebo teda spýtam sa, že či môžem ísť ďalej. Alebo či máte teraz nejaké otázky. Znamená to ticho, že môžem ísť ďalej, hej? Ja by som len chcela povedať, že ja som tú výcvikovú príručku dala do chatu. OK, super. Tak môžete si ju stiahnuť. No jasné. Forma práce, ak teda ideme ďalej. Nemáme samostatnú zážitkovú časť, ale myslíme si, že priestor pre takú zážitkovú skúsenosť tam bude. Čiže nebude to len o tréningu zručností, bude to aj trochu o zážitkovej práci, ale nie veľa, lebo my predpokladáme, že vaše predchádzajúce vzdelávanie obsahovalo v sebe seba skúsenosť. Čiže očakávame práve preto, lebo chcete byť supervízori istý typ osobnostnej zrelosti, práve preto, lebo ste si cez nejakú formu seba skúsenosti prešli. Fokus je primárne na tréning tých kompetencií, ktoré som spomínal, a teda tréning zručností. A zároveň ale vždy vytvárame priestor aj na analýzu nejakých videoukážok, aj na reflexiu nejakých textov, ktoré my vám ponúkneme, aby ste mohli ich čítať. A to sú tie veci, tieto tri. To je priorita, ktorá je počas tých 2 dní, vždy pri tej dvojdňovke. Potom sú tam 2 ďalšie veci, a to je, že na začiatku vás pozveme, aby ste reflektovali svoju profesionálnu cestu doteraz a napísali trochu takú esej, aby sme aj my vedeli o vás niečo. A o tých samoriadiacich regionálnych skupinách som rozprával. V priebehu výcviku ešte vás pozveme k tomu tiež, aby ste reflektovali cez esej
doterajšiu cestu, čiže po nejakých mesiacoch vás vyzveme k tomu, aby ste reflektovali doterajšiu cestu rozvoja, aby ste aj vyvedeli, že či a čo vám to dáva, odkiaľ kam idete a tak ďalej. Nepíšeme veľa esejí, ani to nie je úplne potrebné pre nejaký výstup, aby ste dostali ten certifikát, ale doporučujeme, aby minimálne tá záverečná, tá úvodná a tá medzi tým, aby bola. Takže nedávame písať domáce úlohy ako eseje, ale očakávame, že je to dobrý spôsob učenia sa v takom tichu a v reflexii. Tak, prejdem k tým lektorom. Spomenul som Zuzku Zimovú, spomenul som seba. Ja teda, pre tých ľudí, ktorí mňa nepoznajú, tak ja to mám vlastne podobne ako Zuzka, asi preto sme sa našli, že ja som pracoval v školstve, robil som v pedagogicko-psychologickej poradni, potom som robil metodika pre referáty poradensko-psychologických služieb na ústredí práce, paralelne s tým sme založili coaching plus asi 2005, 2006, 2007 a začali sme vzdelávať aj ľudí v kontexte ako keby koučovania a pracujem hodne veľa v organizáciách a teda robím aj takú prax, najčastejšie manželské poradenstvo a párovú terapiu. No a tí ostatní, Hanku som predstavil, Hanka je kolegyňa psychologička, ktorá pracuje hlavne teda v tom kontexte poradenskej psychológie, aj výskumne, aj prakticky, aj aj ako terapeutka. Kolega Jožo Stopka je profesionálny certifikovaný coach PCC a supervízor coachov. Tiež pracuje najmä v organizáciách, ale aj individuálne s klientmi. Natália Kušneriková tiež pracuje viac menej v organizáciách. Natália je tiež hlavne z kontextu koučovania, alebo má najmä skúsenosti s rozvojom ľudí v tomto rámci, ale aj v iných. Robila veľa tréningov rôznych mäkkých zručností. Hosťom je Jano Gabura, okrem iného. Jednak je to hodnotiteľ externý, čiže my naozaj vás budeme učiť, ale hodnotiť vás bude niekto iný. Čiže nie učiteľ u nás hodnotí. Čiže aj ten záverečný assessment je o tom, že hodnotí niekto iný. Práve sa prihlásila k nám Silvia Galová, ktorá je majster certifikovaným coachom a tiež supervízorom coachov a ešte aj iní zahraniční kolegovia. My hodne spolupracujeme s kolegyňami z Británie, napríklad, ja neviem, z Unome Klasky alebo Julie Hay, a budete mať možnosť ako keby byť pozvaní do takých tých našich ako keby zahraničných kruhov, aby ste videli aj ako napríklad robia supervízoru iné kolegyne a nielen tuto slovenskí kolegovia tu. Takže toto sú lektori a hostia. A tu už sme na mentorovaní a tam ešte nechcem ísť, takže tak. Hauk, za mňa Hauk, no som normálne unavený z toho, však som rozprával, hádam aj 30 minút. Otázky, záhady, nejasnosti, čokoľvek, čo potrebujete si vyjasniť. Či vám to dávalo zmysel, či a tak. Mňa zaujalo teraz na záver, keď si hovoril, že vy nás učíte a niekto iný nás hodnotí, že v čom je toho pointa, lebo to, mne sa to akoby trochu spája, že keď niekto, že akoby príde mi trochu na prvé počutie, ale verím, že tam bude nejaká logika, ale že také, že akoby, že keď ma učí niekto s nejakým zámerom, tak ten človek potom najlepšie vie, ten zámer, akože čo tam ide, nejde. No, my máme ambíciu učiť vás okrem iných vecí, ktoré som spomenul, a okrem toho, že vy budete sa učiť aj od seba navzájom a nielen od nás, alebo aj od iných kolegov, máme záujem, aby ste si osvojili tie supervízne kompetencie, ktoré sme predstavili. A ak by ste ich mali mať osvojené, tak ako sú zadefinované, tak by mali byť viditeľné na tej nahrávke a preukázané na tej nahrávke. Čiže či to budem tú nahrávku pozerať ja, alebo ju bude pozerať Jano Gabura, tak na tej nahrávke bude vlastne hľadať to isté. Či je tá supervízna kompetencia preukázaná.
A teda, ak ja ťa 2 roky budem viesť a sprevádzať a ja mám takú chuť, aby si to urobil, úprimne, keď ja niekoho 2 roky učím, tak mám tú chuť, aby si to urobil. Tak aby neprevážila moja chuť nad realitou, tak mám externého hodnotiteľa. OK. Mm-hmm. Rozumiem, ďakujem. Ne? Alebo ja naozaj, Matej, by som veľmi rád, aby si bol supervízor. To už... No to poznám. Hej, to dáva logiku, ďakujem. Jasné. Dobre, čo ešte? Dobrý ráno. Ja sa pozdravím, že som tu. Ahoj, Vlado, dobrý deň všetci. Čau. My ešte sme len skončili takú moju prezentáciu o supervíznom výcviku, kým pôjdeme do toho nášho ďalšieho. Ale teda si súčasťou aj toho supervízneho. Áno, som. Pracujem so študentmi. Tak. Aktuálne asi s piatimi. To som musel dať dobrú kanonádu, keď je také ticho. Rozmýšľam, či to je úzkostné ticho, alebo premýšľavé ticho, alebo že už dávno tu nie ste. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja skupím do toho ticha, lebo vidím, že to máte náročné, že niekto nekomunikuje. Pre mňa to bolo veľmi zrozumiteľné, jasné, pochopil som z toho veľa viacej ako z tých textov mailov. Je mi to jasnejšie, ja sa len teším, že keď to pôjde takto, ako ste to predstavili, tak to bude zábava pre mňa. Super. Ďakujem. A ja? No dobre, tak čo, už prvá tretina hokeja je za nami, tak aby sme stihli aspoň tú tretiu, ideme o kúsok ďalej, alebo chce sa ešte niekto pýtať k tej supervízii viacej? Ja by som mal ešte jednu otázku. Chcem sa spýtať, že ohľadom toho zápisu do toho zoznamu supervízorov, tam je nutné iba splniť to, že človek prejde vašim výcvikom a spraví skúšku, alebo sú tam aj iné podmienky, ktoré musí človek splňať, čo sa týka vzdelania. Štát, aké má podmienky? Áno. Tak pravdepodobne sú tam dve veci, že podľa toho, do ktorého zoznamu. Lebo asi teraz momentálne je to tak, že sa len vytvára, aj mám nejaké stretnutie tretieho, pre oblasť školstva, čiže psychologických poradní v školstve, že kto bude vlastne v školstve a v tom rezorte školstva pre tie CPPP a pre uznaný, ten sa len vytvára. Pokiaľ ide o ten zoznam supervízorov ministerstva práce, ten už je niekoľko rokov vytvorený. A tam je ešte jedna podmienka, a to je, že tvoje pregraduálne vzdelávanie, čiže vysokoškolský titul, je v humanitnej profesii. Čiže psychológ, sociálny pracovník, liečebný pedagóg, špeciálny pedagóg, sociálny pedagóg, myslím, že takto to majú oni zadefinované v tom zozname ministerstva práce. Okay. Ak chceš poskytovať supervíziu v kontexte koučovania, tak tam to není momentálne nijak regulované, alebo teda Silvia, si tu ty si MCC, čo ja viem, je to regulované? Není, že? Není? Je to regulované. Tam sa už teraz môžete vyhlásiť za supervízorov, žartujem, dúfam, že to nespravíte. No, len to nie. Nie? Ja ale som tu za tú etiku, ktorá sa vzťahuje na supervíziu koučovania. A v mediácii to tiež ešte není regulované, pokiaľ ja viem, ale neviem, Euka, ty si viac v tom, Račko, a ty si tiež v tom mediačnom kontexte, nevieš o tom nič, že by bola nejak regulovaná mediácia v tejto chvíli. Ja myslím, že je regulovaná. Existoval aj, asi je taký kratší výcvik pre supervizorov mediácie, ktorý robila Jana Pružinská, ale teda neviem, že či ministerstvo spravodlivosti chce regulovať supervíziu mediácie. To sa mi zdá, že skôr nie. Momentálne to je tak, že tento náš výcvik je pre pomáhajúce profesie. Pokiaľ ide o zdravotníctvo, tak
Ja som sa tak ako keby kulárne trochu rozprával s ľuďmi, ktorí sú supervízori v zdravotníctve. Tu prebehol jeden výcvik, ktorý je akreditovaný Európskou asociáciou pre supervíziu a koučovanie asi v 2005. Odvtedy žiadny výcvik pre zdravotníckych supervízorov a psychoterapeutických supervízorov nebol. A v zdravotníctve supervízia tiež regulovaná není, len počas výcviku musíte mať supervíziu. To je vlastne momentálne jediná podmienka v rámci vzdelávania psychoterapii. Ale už samotná supervízia po výcviku ani u psychoterapeutov není. Takže oni nemajú momentálne, ale budú mať. Ono sa to teda poddá. Hádam raz. Dobre, Luž, asi páči, že si odpovedal, že som ti odpovedal na otázku, chápem. Dobre, tak ak nie sú ďalšie otázky, tak išli by sme o krok ďalej. Je to OK pre vás? Tí ľudia, ktorí uvažovali o supervízii, nie o mentorovaní, tak, alebo výcviku mentorovaní, tak ako, ak chcete kľudne, nemusíte s nami byť, ak chcete, buďte s nami, môže to byť tiež tak na pozadí, dajme tomu. A ja teda predstavím pár slajdov k výcviku v mentorovaní. A to sme tu. Toto bude kratšie. Konkrétne toto nie, že pár slajdov. My máme jeden slajd, Silvia. Sorry, na teba, vieš, 5 slajdov na supervízny výcvik, ale ten má 250 hodín. Takže na výcvik v mentorovaní mám ja jeden slajd. Lektori sme my dvaja. Silvia, kľudne povedz niečo ty o sebe viacej. Díky, Vlado. S Vladom robíme výcvik mentorovaní, v podstate už druhý beh ideme otvárať a asi ako sa Vlado dostal k tomuto, nechám potom Vlado na teba, ako bola tvoja cesta k mentorovaniu. Určite si popisovala aj tú cestu k supervízii, ale toto je predsa len trochu iná profesia. Moja cesta k mentorovaniu viedla práve cez koučovanie, že ako Vlado naznačil, ja sa venujem oblasti koučovania nejakých 12 rokov a postupne som prešla od individuálnej práce k tomu práci, že vlastne koučovanie školím a ho mentorujem, aj ho supervidujem. Takže toto bola taká moja cesta k mentorovaniu a čím viac som to robila, a teraz Vlado si dovolím povedať aj za teba, lebo my sme sa v tom tak vždy, čím viac sme sa do toho ponárali, tým viac nám to mentorovanie v nás rezonovalo, že je to taký ten prístup, ktorý nám veľmi sedí, je to ten to one-to-one učenie jeden na jedného, v ktorom vlastne kombinujeme viacero tých zručností, vyslovene akoby viacero zručností z rôznych profesí, ktorých sme predtým boli, čiže napríklad koučovania, ale aj toho trénerstva a vzdelávania, čiže nám to prišlo ako taká krásna. A teraz opäť hovorím, Vlado, za teba, tak pokojne to samozrejme skoriguj, dám to v ja jazyku, mne to prišlo ako naozaj krásna symbióza tej celé mojej profesnej cesty. Mali sme prvý beh, ktorý bol štvormodulový. Na základe super spätnej väzby sme potom pridali ešte jeden modul. Skutočne ide o kratší formát, ako je supervízny výcvik. Máme to vlastne 5 dvojdňoviek, ale zároveň to, čo asi není až také rozdielne, je to, že ho vedieme zážitkovo, s dôrazom práve na rozvoj tých kompetencií, nejaké množstvo teórie, samozrejme, ktoré je nevyhnutné, ale veľa, veľa praxe, skúšania, peer-to-peer mentorovania a aj rozvoj takého vlastného akoby rámca mentorovacieho, čiže akoby takej vlastnej identity. Vlado, ja som tak prešla od predstavenia seba, rovnako aj predstavenie toho výcviku, ja neviem, ja som sa tak nejako rozbehla. No, ja to len tiež ešte tak ukotvím, že my ani moc nerobíme propagáciu, lebo ja si osobne myslím, že ono to funguje tak, že vy už mentori ste a potom si dovzdeláte vzdelanie k mentorovaniu. Ono to tak je, lebo mentor je niekto, na koho sa ľudia vlastne obracajú. Či už z povahy profesie, alebo fungujete v organizácii na takej tej neformálnej pozícii, alebo niekedy aj na formálnej pozícii, alebo ste v tej komunite, v ktorej vy pôsobíte, ako keby rozoznaný ako starešina, dajme to. Niekto, kto vie učiť niekoho. Nemusíte byť starý, lebo existuje samozrejme aj reverse mentoring, existuje všeličo možné v tom mentorovaní, čiže mladí ľudia učia starších ľudí v organizáciách, ale moja skúsenosť je s mentormi, že mentori už väčšinou sú ľudia, ktorí sa cítia, že môžu odovzdávať
niečo. Ešte to nemusí byť supervízor, ktorý je vlastne, keď si zoberieme nejakú hierarchiu tých náročností tých profesí, tak supervízia je najnáročnejšia, hej? Lebo naozaj je tam veľa aj orientácia sa, no supervízia je komplikovanejšia ako mentoring. A tá náročnosť na toho supervízora je vyššia ako na mentora, ale teda začínam s tou premisou, že mentori už vlastne sme, lebo sa na nás obracajú ľudia a chcú z nás čerpať a chcú byť nami sprevádzaní a chcú sa od nás učiť. A my sme teda vytvorili formát, ktorý posilňuje tie zručnosti, ktoré vedú k tej profesionalizácii toho mentora. Momentálne je na Slovensku vlastne aj trochu boom mentorovaniu a vyzerá to tak, že tá skupina, tak ako som si pozeral zatiaľ ľudí, ktorí sú tam, bude veľmi rôznorodá. Keď hovorím o boome, tak budú tam ľudia, ktorí pracujú ako mentori v biznise. To znamená, že nejaká organizácia má mentorship program a ľudia sa na nich obracajú ako na niekoho, kto sprevádza, ja neviem, začínajúcich manažerov alebo lídrov. Budú tam ľudia, ktorí pracujú ako kouči a chcú si, čiže prichádzajú externe do organizácií a chcú si rozvíjať svoje kompetencie alebo pracujú ako konzultanti a tréneri a chcú si rozvíjať kompetencie ešte o to mentorstvo alebo o tie mentorské kompetencie. Budú tam ľudia, ktorí pracujú alebo chcú tam byť ľudia, ktorí pracujú na pozícii mentorov v škole alebo v školstve. A ináč existuje aj niekoľko iných takýchto tichých iniciatív a výcvikov mentorovania. Budú tam ľudia, ktorí pracujú v tom školstve tiež externe alebo aj na školách ako mentori. Či buď dochádzajú do tých škôl. Takže tá skupina vyzerá byť taká veľmi heterogénna. Mne sa to veľmi páči. Napríklad na tom predchádzajúcom behu sme mali tiež človeka, ktorý robí vlastne v kontexte voľného času. Lebo ten mentoring, to je vlastne všetko od sprevádzania mládeže, môže byť tam aplikovaný, až po vyslovene sprevádzanie top managementu. Podľa toho, kým ste a čo vlastne do toho mentorského vzťahu chcete priniesť. Tam je dôležité akoby prinášať tú svoju expertízu, že mentorovať v tých oblastiach, v ktorých už sami sme akoby dosiahli nejakú úroveň. My sme to tam, Vlado, v rámci tej definícii mali aj takéto sprevádzanie k majstrovstvu, čiže ja už niečo viem a v podstate to akoby odovzdávam, ale neodovzdávam to s tým cieľom alebo zámerom vytvoriť nejakú kópiu seba samého, ale skôr ako ten spoločný taký proces učenia a práve v tom sa aj tie koučovacie kompetencie veľa využívajú, že je to taká inšpirácia k učeniu a nech si z toho ten mentorovaný zoberie to, čo jemu dáva zmysel, zasadiť do vlastného kontextu. Podpora autenticity možno? Určite áno. A tak je ten mentor je, na rozdiel od kariérneho poradenstva sa venuje aj rozvoju osobnosti toho mentýho. Mm-hmm. A na rozdiel od psychologického poradenstva sa venuje aj kariérnemu rozvoju toho mentýho. Takže vlastne mentoring je špecificky v tom, že v sebe dáva dokopy, aby som sa nezamotal úplne v cudzom slove, a dáva dokopy aj ten fokus na osobnostný rast v profesionálnej roli, keď to zoberiem. Mm-hmm. Sme tam aj fokus aj na jedno, aj na druhé. A spomínal si, Vlado, ešte, ak môžem doplniť len možno takú zaujímavosť, neviem, či ste vôbec to akoby postrehli. V podstate, ako je ten boom v mentorovaní, tak na Slovensku zatiaľ nepôsobila profesná organizácia, ktorá by združovala mentorov. Taktiež to nie je regulovaná profesia, podobne ako koučovanie, je to, ako vlastne vravel Vlado, čiže sa môžete vyhlásiť za mentora, ale samozrejme to nie je našim cieľom ani zámerom, ani aj v tom vidíme rôzne etické zádrhely, v tom vidíme tiež samozrejme. Ale to, čo týmto chcem povedať, je vlastne to, že na Slovensko vstupuje vlastne alebo rozširuje pôsobnosť česká pobočka Európskej rady pre mentorovanie a koučovanie, ktorá vlastne teda rozširuje z Českej republiky pôsobenie aj na Slovensko a tým pádom vlastne bude možná aj akoby nejaká odborná akreditácia pod zaštitou EMCC. EMCC má, to je vlastne tá Európska rada pre mentoring a koučovanie, má vlastne vypracovaný taký rámec kompetenčný,
A tým pádom je vlastne po absolvovaní tohto výcviku možnosť ísť cestou akreditácie a stať sa akreditovaným mentorom v rámci EMCC. Ten proces je tiež taký veľmi zaujímavý, proces všeobecnej akreditácie v tejto organizácii, lebo podporuje veľa sebareflexie, čiže nie je to ani tak o tom výkone. Ako je to o tom, že ako dokážete prezentovať nejakú svoju prácu? Je tam samozrejme, dokladuje sa vzdelávanie, samozrejme aj nejaký váš rozvoj v tom, a čo ste sa naučili v rámci tej cesty vo výcviku, prípadne na nejakých ďalších supervíziách, ale vlastne zdôrazňujem práve tú rolu tej reflexie na vlastné učenie a rast. Takže v tomto sa to možno trošku aj odlišuje od tých bežných profesných akreditácií. Takže je to tu na Slovensku, pôsobíme v EMCC, práve v tej, ja teda konkrétne za tú oblasť etiky, pretože som toľko prinášam a štandardov kvality. Čiže za oblasť etiky, hej. Hej, no a tie štandardy kvality, takže máme aj nejaký ten profesný rámec, to organizačný rámec, alebo teda, Vlado, ako by som to povedal, zastrešený sme nejakou profesnou organizáciou, tak som sa vymáčil. Áno, máme umbrelu. OK. Pokiaľ ide o štruktúru. Štruktúra, my vychádzame z predpokladu, že všetky pomáhajúce profesie majú isté základy, pokiaľ ide o postoje a hodnoty, ktoré vyznávajú. Hej? A hodne to potom prepojené aj s tou etikou, ktorý si uvia rozpráva. Na tom sú postavené to, čo sa nazývajú, že mikroskily alebo základné komunikačné zručnosti. Ja som ich spomenul, že keď chcete ísť do výcviku koučovania, tak potrebujete vedieť, teda supervízie, tak potrebujete vedieť klas otázky, aktívne počúvať, čiže potrebujete mať tie poradenské zručnosti. Tento výcvik nemá tú ambíciu a ani nebudete na začiatku úplne tlačení do toho, aby ste reflektovali svoje nahrávky. Čítam tie zručnosti, ktoré som spomínal na začiatku tohto webinára, sú preukázané. My sa ich budeme snažiť pomáhať vám ich rozvíjať. Čiže jedna z tém, kadiaľ pôjde línia tohto nášho vzdelávania, je vlastne línia, že vás budeme učiť mikrozručnosti, ktoré sú pre všetky pomáhajúce profesie ako keby spoločné, čiže aktívne počúvanie, špecifický mentoringu ešte takéto generatív listening, takéto počúvanie generatívne, nielen empatické a práca s otázkami ako fundament vlastne aj mentorovania a práca s priamou komunikáciou, čiže ako jasne a zrozumiteľne zdieľať veci, ktoré chcem zdieľať svojim mentorovaním. To je jedna línia mikrozručností. Druhá línia toho, čo sú tam napísané, že mikroskily mentorovania, to už je to, čo odlišuje vlastne na úrovni zručnosti mentorovanie od iných foriem rozvoja. Čiže my ako keby špecificky potom budeme rozvíjať napríklad modely, ktoré pomáhajú ľuďom dávať ľuďom spätnú väzbu alebo predávať poznanie napríklad cez storytelling. Alebo, a to sú zručnosti storytellingu, alebo vám prinesieme ako keby koncept, akým spôsobom učiť ľudí nejaké parciálne zručnosti, také on-the-job training, mikroskily, ktoré potrebujete v konverzácii jeden na jedného alebo aj v skupinovej konverzácii, keď chcete naučiť v krátkom čase krátkým spôsobom alebo malým takým akože mini lekciami svojho mentýho niečo. To sú už vlastne potom zručnosti, ktoré sa pridávajú a sú takou nadstavbou tých základných troch okruhov, čiže aktívne počúvanie, priama komunikácia, práca s otvorenými otázkami. To, čo sa potom v tom výcviku ďalej rozvíja, v takej polovici toho výcviku prejdeme od tých zručností do procesu mentorovania. Čiže budeme vás učiť, že mentorovanie, na rozdiel napríklad od koučovania, ktoré je krátka intervencia, veľmi zameraná na cieľ, aj keď teda ten transformatívny coaching je veľmi podobný niečom mentorovaniu. Mentorovanie je dlhodobá intervencia, má svoje štádia, fázy a ten proces vlastne sa vyvíja v čase.
A tento výcvik vám ponúkne okrem tých zručností aj priestor pre to, aby ste zažili alebo videli, ako sa tie konkrétne fázy v tom mentorovaní vlastne vynárajú, ako, aké sú úlohy toho mentora v tých jednotlivých fázach, ako vlastne pracuje nielen s tými zručnosťami, ale aj s tým rozvojovým potenciálom toho, toho mentiho v jednotlivých fázach toho dlhodobého procesu. Hej? Akože môže byť aj krátke mentorovanie, kouči majú také tie stretnutia hodne veľa na podporu tých zručností, ale my budeme uvažovať o tom, že budete mať dlhodobý mentorský vzťah, v ktorom sprevádzate svojho mentiho. Pokiaľ ide o ďalšiu tému, a to sú špecifika vzťahu v mentorovaní, a ja som to tam naschvál dal, že špecifika individuácie, ani mentor vlastne nerobí kopie v tom, ako spracuje s mentí. Takže budeme sa zaoberať tým, ako ten vzťah sa rozvíja, nielen aké sú jeho špecifika, ale ako sa rozvíja a ako sa mení. Preto je tam napísané slovo individuácia, že v tom mentorovaní ide od funkčnej závislosti, kde naozaj ten človek je ste mu oporou, a preto hovorím funkčná závislosť, lebo je aj dysfunkčná, ale teda v mentorovaní to začína pri funkčnej závislosti až po takú tú separáciu, kde vlastne si ten mentý vytvára vlastnú identitu, ktorá je odlišná od identity mentora. A preto hovoríme o tom procese, o tých fázach a o tom, ako sa psychodynamicky ten vzťah mení. Že kde sme, ako pracujeme s tou funkčnou závislosťou, ako vlastne pracujeme napríklad v prenose a protiprenosovej dynamike so separáciou. Takže to je tiež súčasťou toho vzdelávania. Súčasťou vzdelávania je zasadenie mentorovania do systémov. A preto, lebo ako som povedal, si myslím, že mentori už na Slovensku sú a oni v tých systémoch pôsobia. A teraz ide o to, že ako, ako vlastne viesť ten dialog s tým systémom, kde vy vlastne ako mentori pôsobíte. Nielen kvôli multilaterálnym kontraktom, o ktorých sa budeme rozprávať, ale aj kvôli tomu, že ten mentoring vlastne ten systém môže veľmi obohacovať a posilňovať. Čiže ako potom vlastne využívate ten potenciál toho, čo sa tam deje na transformáciu toho, či už je to organizácia alebo komunita, kde pôsobíte. Poslednou súčasťou toho výcviku je etika a etika dobrej praxe. Silvia spomínala EMCC, tak my sme viazaní etickým kódexom EMCC, takže práve najmä sa budeme opierať o teda rámce etické, ktoré má EMCC, ten European Mentoring and Coaching Council. Tak. Toľko k štruktúre. Výcviku je kratší. Je to vlastne 5 dvojdňových stretnutí, to si Silvia povedala. A nemá ambíciu byť tak komplexný, je to skôr taká vzdelávanie pre inšpiráciu. Momentálne to mám tak v hlave, že to vzdelávanie, to predtým, o čom som rozprával, to má 250 hodín a cieľom toho vzdelávania není len inšpirovať, ale naozaj ako keby v tom čase pomôcť vám vytvoriť sa. A tuto je to skôr o tom, že toto vzdelávanie je menej náročné, aj menej náročné na všetky tie podmienky, ktoré musíte robiť a tú medziprácu a tak. A je to skôr vzdelávanie zamerané na inšpiráciu. Cez inšpiráciu k tomu, čo je napísané na týchto slajdoch. Tak. Toľko k mentorovaniu. Chceš niečo dodať, Silvia, ešte keď sa, kým sa spýtame ľudí? Možno Angelika by mohla dodať, lebo Angelika je absolventkou. Keď sa tak pozerám na mená, tak Angelika je absolventkou výcviku mentorovania. Mm-hmm. Hej, akože bola som absolventkou a našla som tam značný rozdiel, lebo ja som teda absolvovala aj výcvik koučov a zistila som, že ten coaching mi je srdcu bližší než mentorovanie. Takže pre mňa bol ten mentorovací výcvik v tomto prínosom, že som sa tak skôr našla, že čo by som sa chcela viacej venovať, ale zase z pohľadu to z mojej pracovnej pozície je ten mentoring nevylučiteľný u mňa v práci a jak ho využívam, tak je vlastne skôr tej v práci, že učím aj alebo vediem starších, skúsenejších kolegov k tomu, aby mentorovali tých mladších, aby sa ich rozvíjali tie skilly a vlastne aby sme prinášali tie očakávania vo firme, ktoré sú na nás skladené.
Takže asi v tomto bol pre mňa mentoring prínosný. Ja chcem povedať, že ja som veľmi veľký fanúšik mentorovania aj v tom, že ja si naozaj myslím, a dneska som mal taký rozhovor, že mňa často volajú do organizácií ako externe, v rôznych pozíciách, od kouča cez nejakého lektora alebo konzultanta. A ja si uvedomujem, že tie organizácie majú potenciál a sami v sebe, ktorý sa nevyužíva. A myslím si, že aplikácia dobrého mentorovacieho programu, či už do komunity, do školy, do organizácie, alebo do systému, lebo napríklad tam budú kolegovia, ktorí sú psychológovia a budú sa učiť mentorovať, aby mohli byť aj psychológovia, aj odovzdávať to poznanie, ktoré oni majú. Čiže ten systém, kde ten mentor operuje, môže pomáhať, alebo môže ten mentor pomáhať tým ľuďom v tom systéme, aj on, aby odovzdával, aj aby si oni odovzdávali medzi sebou to poznanie. A to sa mi zdá akože veľmi dôležité. Áno, a z mojej skúsenosti je to také symbiotické, ale v tom dobrom zmysle teraz, že vlastne keď pracujeme v organizáciách, napríklad na zavádzaní mentoringových programov, tak je to rast vlastne pre tých samotných mentorov, ktorí veľmi často sú seniorní vo svojich roliach a idú odovzdávať nejaké poznanie ďalej, alebo je to možno, že budovanie nejakého následovníctva v organizáciách. Tak pre týchto seniorných ľudí je vlastne veľkým rastom naučiť sa práve to, ako odovzdávať, ako učiť. Oni vedia, ako viesť ľudí napríklad, alebo ako byť dobrý v tej oblasti, na ktorú sú odborníci. Ale je to práve raz v tom, že ako na tých jeden na jedného stretnutiach akoby odovzdávať to, čo viem, a nenásilnou formou, práve tou inšpiratívnou formou. A samozrejme je tam potom aj ten rozvoj tých ľudí, ktorí sú účastní v tom mentoringu ako mentorovaní. Takže je to taký, vlastne pre mňa je taký rozvoj, to je tak, jak tie kruhy na jazere, keď hodíš kameň a tak má to ten synergický efekt, že pôsobí to na viaceré vrstvy organizácie. A je to rast vlastne pre všetkých zúčastnených, nielen pre tých mentorovaných. A jediné, čo som chcela dodať, neviem, čo to odznelo, že začíname v máji. Áno. Začíname v máji a končíme v novembri. Tak. Vlastne chcela ešte dodať. Tak. Otázky, záhady, komentáre, nejasnosti, čokoľvek. Pýtajte sa, Zdenka, kľudne. Dobrý deň, takže ja by som sa chcela spýtať, vy ste sa už dotkli tej oblasti sociálnej práce a legislatívnych podmienok. Mňa by zaujímalo, tak okrajovo ste sa iba dotkli tej oblasti, že školstvo, poradenstvo, že ako to je vlastne teraz legislatívne v tej oblasti školstva, poradenstva a supervízia v tomto kontexte? No existuje školský zákon nový, asi minulý rok, kde je teda supervízia, myslím, že zadefinovaná a je tam zadefinovaná aj cez pozíciu supervízora, že kto to vlastne môže byť a viac vám teraz neviem povedať, Zdenka, lebo ja ho tu nemám otvorený a tým, že ja vzdelávam tých supervízorov a netvorím ten zákon, ale môžem vám dať meno kolegyne, ktorá na Woodpape vlastne sa tomu venuje. Výskumný ústav detskej psychológie. Áno, áno, áno. Tak to by som bola aj rada. Dajte mi, lebo to bude kolegynka. To meno, kto sa tomu venuje na Woodpape, tak sa volá Petronela Blahovcová. Ďakujem veľmi pekne. A vidím, že Zuzka Mihalková napísala do chatu niečo o vzdelávaniu v prípade supervízie podľa zákona. OK. Jasné. Čiže, áno, dokonca tí ľudia, ktorí budú v tom výcviku a ste v kontexte školstva, tak si môžete zvýšiť plat. Hej, áno, toto je to, tam napísala, ako inými slovami. Hej, jedna naša kolegyňa to našla v zákone, že boli tam určité úpravy spravené. Akurát môže byť problém, že na tých regionálnych úradoch ten zákon ešte nečítajú. Okay. Tak ako by mali, takže. Ale je to v zákone už dané, že majú možnosť do 12%. Okay. Príplatok účastníkom patrí v sume do 12%. Okay. Takže kto by mal záujem si zvýšiť plat, tak malo by sa stať. Je to teda v zákone. Chci si zvýšiť plat, poďte k najavice. Tak. Okay.
Ale určite Petronela bude vedieť ešte podrobnejšie o tom. Hej, a špecificky, keby ste chceli ďalšie meno, keby ona nedvíhala, tak to, do toho zákonu vlastne ten zámer písal, sa volá Štefania Hrivňáková. To je kolegyňa, ktorá ten zákon tvorila, alebo tie podklady. A posledná kolegyňa tiež na Woodpapek, ktorá vlastne zastrešuje supervíziu metodicky v tom systéme. Aj supervízorov, ktorí neprešli našim výcvikom, ale prešli výcvikom Európskej asociácie pre supervíziu a koučovanie, takým tým dlhým, asi pred 3-4 rokmi, sa volá Alena Kopaniová. Ďakujem veľmi pekne. Tak. Dobre, tak čo ešte k tomu mentorovaniu alebo k čomukoľvek? Čo vás ešte napadá? Hosti nemáme, mali sme, lebo sme ukazovali sme hviezdu na našom výcviku, čiže občas sa možno k nám niekto pridá. Ešte to nemáme úplne, minulý bek sa pridala kolegyňa, ktorá vlastne je odborným garantom pre body program, kde využívajú jeden mentoringový model, keď sprevádzajú jeden na jednoho dieťa v detskom domove. Hej, ale a majú celkom sympatický taký koncept, ktorý používajú v mentoringu. Ale my tam nemáme totiž až taký priestor na tých hostí. Tak. Dobre. Tak čo, môžeme takto končiť? Dáva vám to zmysel? Bolo to jasné? Ak áno, tak držím palce. Asi ja vám, že kto mlčí, ten svedčí. Pekný večer a ďakujem za to. Ďakujeme vám. Ďakujeme, ahojte. Ďakujeme za čas a tešíme sa, že sa uvidíme. A keď sa neuvidíme, tak niekde inde sa uvidíme. Držte sa. Určite sa uvidíme. Ďakujeme. Držte sa. Ďakujeme pekne. Dovidíme sa.